Okrúhleho životného jubilea sa v týchto dňoch dožíva holícky výtvarník Jaroslav Salaj. Pri tejto príležitosti sa v Mestskom múzeu a galérii koná jeho ďalšia autorská výstava obrazov, ktorú pripravil spoločne s mestom Holíč. Táto výstava vlastne je 8. v Holíči, 33. celkové, len samostatných, okolo 150 kolektívnych, takže je to autor, ktorý sa nebojí s kožou na trh, podeliť sa s publikom o svoje vizuálne zážitky z prírody a ktorý má radosť z toho, že môže prezentovať publiku svoje zážitky z prírody a okolia. Expozíciu otvorila 5. apríla, v deň jubilantovho výročia, slávnostná vernisáž. V kultúrnom programe rozoznela sálu ľudová hudba Cifra pod vedením primáša Stanislava Okenicu. Po privítaní a úvodnom príhovore vedúcej oddelenia kultúry a športu Hany Galkovej odovzdali oslávencovi symbolickú gratuláciu veršami básni výtvarník Oto Kroupa a poetka Zdenka Laciková. Ku gratulantom sa pripojil aj primátor, ktorý jubilantovi zaželal veľa tvorivých síl a úspešné pokračovanie v jeho doterajšej plodnej práci. Aj kurátor výstavy Štefan Zajíček v príhovore ocenil autorové dlhoročné výtvarné úsilie, ktorého výsledkom sú stovky najrôznejších obrazov. Je to predovšetkým krajinár, ktorý zobrazuje celé Severné Záhorie, jeho rovinatú časť, kde doplňa prírodné scenérie s nížinou, stromami, riekami, najmä Moravou a Chvojnicou, domami, kostolmi, slohovými, ľudovými stavbami, stodolami, takými civilizačnými zásahmi človeka do prírody. A je to vlastne také vyznanie tomu kraju, jeho zvláštnostiam, poézii a kráse. Je to autor, ktorý je v podstate realistický, ktorý zobrazuje panoramaticky tú krajinu v celkových pohľadoch, v tmavšej farebnosti, tlmených farieb. Jaroslav Salaj je rodákom z Osekúl. Od svojich 3 rokov žije v Holíči. Výtvarnej práci, predovšetkým olejomaľbám, sa venuje už viac ako 50 rokov. Práve prebiehajúca výstava ponúka prostredníctvom 70 obrazov výber z jeho doterajšej tvorby. Túto väčšinu akryla olej a mám tu aj stužkama, tento stužkama som dával. A akvarel tu mám, tu žentu mám, to je v tých vitrinách. A akvarel tam má stanicu, povetrňák. To si idú ven, nakreslím si, lebo oči mám trochu nemocné, nemôžu na slunku byť. Potom to doma robím barvama. Na výstave môžu návštevníci obdivovať aj viaceré z autorových obrazov, ocenených na výstavách neprofesionálnych výtvarníkov. Kostel v Kopčanoch a potom tú kaplnku v Kopčanoch a potom tam je henty z Rakúsku, tí vinohrady a Morava hen. No sú tu, ale pred minulý rok to 5 dostalo ocenení. Ešte aj ostatní mi postúpili na celé Slovensku potom. Jubilujúci autor získal za svoju tvorbu, okrem iného, aj poctu generálneho riaditeľa Národného osvetového centra v Bratislave, ktorú dostal za prínos a rozvoj neprofesionálneho výtvarného hnutia na Slovensku a cezhraničnej spolupráce. Vo svojej výtvarnej práci chce Jaroslav Salaj pokračovať. K stovkám obrazov by chcel pridať ešte ďalšie a predstaviť ich verejnosti aj na výstavách v zahraničí. Na Morave chcú vystavovať ešte obraze, vidíte, že sa chcú Morave venovať, na Slovensku sa majú všady, v Bratislave, v Trenčíne, v Nitri. To má tie staré veci, chcú robiť ešte, co už zanikajú a to ma baví. Tvorbu a výtvarný talent Jaroslava Salaja môžu záujemcovia obdivovať v Mestskom múzeu a galérii v Holíči až do 30. apríla. Výstava autorových obrazov je sprístupnená zdarma v pondelok až piatok, od 9. do 15. hodiny.